Pripomeňme si, že kresťanstvo, náboženstvo Biblie, je len jedno z mnohých náboženstiev po celom svete. 5 hlavných náboženstiev je vo svete rozšírených takto, ako vidíme na mape sveta. Sú to hinduizmus, buddhizmus, islám, judaizmus a kresťanstvo. Existuje množstvo iných náboženstiev, ktoré sa tiež určite delia do nespočetného množstva denominácií. Teológie všetkých z nich sa opierajú o svoje posvetné knihy, ktorí hľadajú svoje korene, tradície, rady a hlavne nádej. Vieme, že náboženstvo islamu, judaizmu, kresťanstva vychádza z Biblie. Moderní kresťania sa skôr opierajú o novú zmluvu. Judaizmus má svoju starú zmluvu a Talmud. A islamský Korán používa tiež biblické spisy. Po mojom štúdiu by som zase za hlavnú knihu buddhizmu a hinduizmu za mňa určil Védy. Je to rozsiahly súbor náboženských textov. A myslím si, že v tomto videu je dôležité niečo povedať aj o nich.